Ja som to začal preto, lebo som začal učiť to už teraz sa to volá ináč, nie je to konzervatórium Exnárova 8, ale je to konzervatórium Jozefa Adamoviča. Tam som začal učiť hercov, no a potom začal súčasne učiť aj výtvarníkov na scenografii. A sa mi to zdá byť logické prepojiť toho, kto je obsahom predstavenia, čiže herca, aktéra s formálnou stránkou, s vizuálom, a to je výtvarné umenie. Na to sa naviazalo už ďalšia škola, takže v podstate 3 inštitúty školské do toho vstupujú. Ten príbeh vzniká v podstate 3 roky, s tým, že som sa prvýkrát rozprával s pánom Čisaríkom, a to bol bývalý riaditeľ Šunky, školy užitkového výtvarníctva, kde učím. A ten je scenograf, no tak sme sa bavili, ja som si spomenul, ako bavili sme sa, prišlo aj na Draka, tak som na to zareagoval a 3 roky v podstate sa o to pokúšam, ale až teraz je to možné, keďže súčasní štvrtáci za 2 roky, akože, alebo za 3 roky pridali remeslo na toľko, že sú to schopní vykonať. Sme navrhli Draka, navrhovali sme kostýmy aj spolu s tretiakmi a následne sa vybrali Janky Lackovej kostýmy a môj drak. Tak vyzerá kúzek morský koník, kôň, pes. Trošku to pripomína Chrliča na kostole. Takže vychádzame v podstate, dalo by sa povedať, pôsobí, to je to fantasy samozrejme, ale pôsobí to ako Chrlič na chráme. Na dome Svätej Alžbety kľudne by mohol byť taký, takého vlčieho typu, hej, ako ten drak vlčieho typu. Je to vlastne celé polystyrenové, znútra to vidieť, že vlastne je to obalené novinami, lebo sú najlacnejšie. A toto tu je polystyren. Tu je polystyren, do toho potom pôjde taká želeď, ktorá bude ovládať hlavu. Tak oči by sa mu mali hýbať, tlama by sa mu mala hýbať, mala by byť ozubená, tak teraz dievčatá robia zuby, hej, hľadajú, ako by mohol vyzerať, aby bol sympatický a ľudský. Hej, aby nebol ako Šarkánom, ale aby mohol komunikovať ľudskou rečou, otvárať ústa. Úžasné je to v tom, že ako to pokračuje teraz a vážne sa to vyvíja všetko. Nám sa to veľmi páči, lebo viac sa mi páči, keď pracujeme na jednom projekte celý rok, ako keby sme robili zbytočné veci. Napríklad nejaké návrhy a také, ale tak toto má aj taký výsledok potom nakoniec. Bude to babkové divadlo, bude tam animovaný vstup, budú tam animované vstupy, ktoré dokazujú, že drak lieta. No a bude to mať v podstate princíp laternej magiky, to je princíp, ako prepojiť divadlo a film. Je tak ako taký magický vstup do sveta divadla prostredníctvom filmu, alebo naopak. Moja prvá reakcia bola, že wow, že je to veľký projekt, vážne, a no, nevedeli sme sami, do čoho ideme, ale teraz sa to tak rysuje, že bude to ono. Malo by to byť nočné predstavenie o 10. večer a je súčasťou Virvaru, to je taký festival, ktorý uvádza už niekoľkým rokom babkové divadlo. Prídu možno jedni Izraelci a taký fakt ako fajšmeklik z rôznych kútov sveta a kontinentov. Je to tréma ale je to dobrá príležitosť prezentovať sa vážne. Akože, že sme tu a to sme vytvorili. Sa obávam toho draka, ak to bude vyzerať celé dokopy. Akože hlavne ten drak. Bude mať krídla, tu na rozpätie by mal mať nejakých 4,5 metra. Dve postavy sú v ňom hrajúce. Hej, tu majú také krosy na chrbtoch. Celý chrbát bude z molitanu, pod ktorým bude ďalší kus molitanu a bude to spojené hrubou gumičkou pevnou. Čiže to bude ako keby z plátovej zbroji poskladaný ten drak. Na nohách budú mať chlapci návleky a budú tiež vystúžené molitanom. No takže vlastne celý budú ako keby oblečení do molitanu, ktorý bude počívaný zo spodu touto hrubou látkou, ľanom a potom jemným ľanom z vrchu.
Predstavenie Šarkanie je postavené na základných rysoch comédie dell'arte. Dá sa hovoriť o komédii erudovanej, čiže v taliančine komédia erudita, to znamená komédia študovaných, lebo je tam aj taký morálny aspekt, nie je to len chichútanie a perverzný vtip. Veľa vtipných scén určite tam bude. Keď som prvýkrát čítala scenár, tak zdalo sa mi to také zvláštne, že je to taký mix moderného s renesanciou, vlastne s niečím minulým a nikdy som taký žáner úprimne nevidela ešte, tak veľmi som zvedavá aj ja, že čo to bude. Páči sa mi. Bude to vtipné. Predstavenie sa v podstate zaoberá stredovekom, ktorému sa vysmá renesancia v podaní draka, ako som už spomínal. Prileta z Florencie, kde je plno kultúry a nesie tu nejakú zvesť o novom zriadení sveta. S princeznou Alžbetou majú veľmi pekný vzťah, je priateľský, ona je tak trošku chytená ochranou zvierat, je to taká akože parafráza na rozmaznanú princeznu, ale tak po svojom, že je trucovitá, jemne ladená feministka, aj tak dozelená. Ona je v takej trošku punkovej móde a vlastne ja mám rada tiež punk rock, takže bolo tam veľa prvkov a takých tých rifle. Rebelka je to. Potom výrazná postava, najvýraznejšia je Don Quixote. Použili sme postavu kapitána, ako v comédii dell'arte. Sme použili postavu španielského kapitána. Nikto nie je väčším španielským kapitánom alebo španielom komickým ako Don Quixote. Tak sme použili postavu Don Quixota a k nemu automaticky patrí už Sancho Pancha. Toto bude klobúk Dona Quixota. Bude mosadzný, lebo vieme, že myslím, že v renesancii a v období renesancie sa to používalo ako holítko, takže Don Quixote použil holítko. Tak sa to holilo, padalo to v podstate. Z toho sa vylievala voda. Na konci je tam v podstate moralita, je tam otázka otvorená. Čo so šarkaním? Má to taký neuzavretý koniec. Na domyslení si každý môže povedať to, ako má skúsenosť. Deti samozrejme veria, že sa vyslobodí a dospelí budú vedieť, že takto není väčšinou, že úrady ho pohltia. Želaný výsledok hlavne, aby sa to dokončilo celé, aby to bolo tak, ako má byť a... Keby si to niekto všimol a konečne by zareagoval, ak to dopadne podľa mojich predstav a konečne by zareagoval a dokázal predať vec, ktorá by mohla obohatiť akože aj iné okolie, než v tom sa ocitáme. Aby ľudia vážne sa prišli na to pozrieť a páčilo, aby to malo fakt, že prínos pre tých ľudí. No také by to malo, celosvetový.